Yes, Songar, dobrý deň. Kto to chce so mňou vymeniť? A jedno mŕtve auto, reálne. Tak, ja nechcem mať červené. Chcem vás eliminovať. To čo je? To čo je? To čo je? To mňa to zabilo. Takže čaute ľudia, dneska vás tu víta znova kanál Trikazy. Božiaľ, nie je to Luka, ale nie Maroško, ale je tu náš týpeček. Som týpek. Chceš, aby vedeli tvoji fanúšikovia tvoje meno? Áno, Je to Kubo Havlík. ďakujem. Kama celé garda! No tak nebudeš mať garda. Ale ja chcem... Ale ja... Ježiši, daj mi to. Tuto sa to nekupuje, tuto. Kde? Rýchlo. To sa kupuje za tých 17 sekúnd, alebo za koľko? Ježiši. To reálne, ja už som sa byť... Budeš gard, ježiši. Ja ti to urobím. Kde som? Neviem. Asi gard. Yes, Songar, dobrý deň. Select. No, ja som guard, čiže taký, že ja mám teda ja som teda krúžok a toto bude druhýkrát, čo som guard. Dobre, čiže... Ale prvýkrát na videu. Prvýkrát na videu, presne tak. Ďakujem, môj kolega. No, dobre, čiže... Ako vždy. Takže hráme Real. Bude toto, neviem, ako sa to volá. Dalgona, Hide and Seek a bude Sky Squid. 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 Nisa má babetko. No dobre, čiže ja som tentokrát guard. No dobre, ideme sa pokúkať. Kámo, to je ďalší guard? Mám ho zabiť? Kámo, tá typka je jaká rýchla. To čo je za garda? To aj není guard. Kámo, ty počúvaj, smrtvý. No dobre, čiže prvá hra ako guard je green light, red light. Čiže teraz ja pesničkom. To je Pipka. Pipka, chceš pomôcť? Čiže ja idem k bábike. Kámo, typek mi uteká. To ho nemáš zabiť. Dobre, tentokrát máš šťastie. Bobby. Ja som to dal ako pán. What? Kámo, ja som ho tak skydol. Neymar. Čiže ideme do akcie. Kámo, ten typek. Neymar. OK, Neymar. To je blbec. No poď, zastavím ťa. Ja nie. Pravdepodobne to dá. Kámo, tam týpek stojí, what? Ty si vynúci? Jemu sa zranila nožička. Ja to chcem zabiť. Je dead. Čiže pozrieme sa tam, kde sú tieto. A nevyzerá, že by... A typek je mŕtvy. Dobre, pokiaľ som sa naspäť. Kde? Ne, ale ísť na druhú stranu. Teraz by mňa. No, 16 playerov, to je dosť. No dosť. Ne dosť, ale dosť.
Ako sa vám páčil prvý deň v škole, ako sa vám páčil, keď nie ste školáci, tak prvý deň Čiže ja som guard a teraz sa pozriem. práci. Aha, dobre. Ako sa vám páčilo? Aha, dobre, teraz to... Bež. Ide Dalgona. Ty máš držať. Ja budem tu. Chillujem si tuto. Až tu chillujem, brosky. Jaj, dobre, čiže vy idete, hej, Anikom. Počkajte, ja chcem získať porážky, čiže ja idem dávať typku do PC. Prosím, čo najlepšie. Krúžok, krúžok. Ty si krúžok? Nie, krúžok. Takže ľudia, ja vyrezávam krúžok, ľudia, ja vyrezávam krúžok. Ne, sakra. Ja tam dávam. No, Bobby, prestaň, Bobby. Ja idem na... Dal som to OK ako profi, len Bobby ma trošku štval. Typek zdechni. Typkovia. Čau, typka. Dobre, Neviem ťa ľúto. Zabil som typka. A túto Adanu nezabijete Adanu. Som aj taktiež červená. A už dechla. Dobre, ja som sa ním postaral. Tam je typek. Kde? Áno. Tu. Tam je typek. Presne tak. Hele, kámo, typek robí zle guardovi. 5 players. Tak 5 hráčov bolo eliminovaných, to je zlé. My chceme viacej. Neboj sa. To sa zmenilo? Ja som tuto. Dobre, ja idem dávať mŕtve tela. Ja nechcem zdechnúť, chcem, aby ostatní zdechli. Lebo si čo? to zaslúžia. Čo? Ja dávam mŕtve tela a mne to za to dáva peniaze. A nemusím robiť... Ja zdrám. Sem som. Ja Dovidopo. Bobby, prestaň. Pomoc! Bobby, pomôž mi, Bobby. Ja nechcem robiť toto. Bobby. Súboj, čiže ja budem dávať mŕtve tela radšej. To je väčšia zabava. Čau. No Bobby. Mŕtvý. Prestaň, Bobásku. Akože mám sample, to musím uznať. Sky Squid Game. Čo, jak ti to ide? Dobre. Zdechlo si? Ne. Škoda. Že sa nehambíš. Ne. No, dobre. Jeden hráč. No, dobre. To je málo. No, uvidíš. No, dobre, čiže... Ja som stále tuto, bra. Tu som ja Dobre, a tuto som ja. Aby ste vedeli, viete, kto je to číslo 256? V Squid Game je to predsa Thanosov kamarát Geongsu. Ty kokos, to už je jediné mŕtve telo. To chcem robiť. Ty kokos. Je tvoj tata. Jaj, vlastne dám zrobiť. No dobre, potňa sa. Jaj, takže vy takto, dobre. Takže kľúčik a nožík, dobrý deň. Kľúčik a nožík. To bude ohromná zábava. Prosím, modrý. Abo je mi to jedno. Červený, OK. Keď niekto chce odo mňa vymeniť, príjmem to. Komu? Ja to Ale my chillujem. normálne môžeme strieľať po hráčoch. Sú.
Ani poď. Chce to so mňou niekto vymeniť? Čiže teraz, či to chce niekto so mňou vymeniť. Tak, ja nechcem mať červené. Ten guard je blbý. Čo pane strieľaš? Ideme hore. Ja nechcem byť modrý, tak červený, ale... Typka tam tancuje pri modlení. Takže prosím, nech nezdech. Ty si červený? Áno. Môžeme chodiť, dobrý deň. Ja vás zabijem, mám som nožík. No tak to mňa to ťažko, lebo ja sa portím k darčekom. Ale teba ne, ale ostatných áno. Takže aj gardov. Gardov zabiješ ťažko. Ja, Ty nie ste normálny. Hráči. Ja chcem strieľať. Strieľal som po tebe. Kde ste hráči? Hráči, kde ste? FBI. Hráči. A tu je Bobby. Typek. A ty ho zabiť nemôžeš. Sakra, ale budem po ňom strieľať. A z neho to rozčúli. Typek. Áno, strieľa po ňom, nech ho to rozčúli. Aha, ale nemu to reálne uberalo. Tým typkom to reálne uberalo? Áno, tým typkom to reálne uberal. Ty kokos. Zdechni typka. Nejak veľa má tých životov. What? Ne. Ale mne to uberá. Dobre, počul som sa. Nie! Tak to je sračka. Ani jedno, no. Ne! To je sračka, ona mi dala preč kill, ja som mal... Hleďme. Čau, brosky. A ja idem svoj život. Kamo, ja som našiel nejaké žlté dvere, Ale to nič. Čau, brosky. Mám do nich ísť? Nie, to je začiatok. Čau. Ne. Zdechneš. Tak to možno tvoja mama. Tu máte hračkovia. Ja som safenutý, takže mi to môže byť jedno. Aj tak po tebe nestrieľam po typkovi. Biaj. Ktorý išiel práve po schodoch hore. Biaj. Prosím, nech všetci modrí zomrú. A ja ti to prem. Asi vidím modré. Áno, vidím modré. To je červený. Ja, to si ty. Jeď, Bobby. Ty ma takto pekne prenasleduješ. Help! Utekáme. Ty ma takto pekne prenasleduješ. A nevidíš, kde som. Ukáž, že gard zastrelíme garda. What? Gard. Strelme. Tu máš gard. Gard vs. gard. Strel som mu. Nikto nebol eliminovaný. Bol, ježiši. Áno, ale tá krabica tu není. Chápeš? Bolo ich veľa, teda málo. Ale ako keby veľa. 8 hráčov, ty kokos. Koľko ste ešte? 12. Ako vieš? Lebo tam to píše. To players remaining 12. Strelme. Ale vy so mňa robíte vážne srandu. Ja potrebujem 15, ja potrebujem 500, aby som môjmu otcovi mohol kúpiť nové autíčko. A vy mi dáte takto málo peňazí, že sa nehambíte. Ja vám tu perem, ja vám tu robím srandu, ale vy z diskriminácii mi nedáte 500 eur, že sa nehambíte. What, čo je to? To sú guličky. Áno, viem. Čau, brosky. Čus. Kde si? Dobre, vidím ťa.
Toto vyhrám, tomto som celkom menší profík. No dobré, ja som menší profík z tebe strieľaný. To ma boli na duši. Je good luck. OK, ty zdechneš. Ja? Prečo Ne, ja? Ne, ty, prosím ťa. Dobre, ja som guard a budem stáť pri tebe, kde si? V ktorom si? Nie, v tomto nie si, ja už ťa vidím asi. Typek nehrá. Tak, ale, Šachmat. že hrá, ale... Ja som váš rozhodčík. Lukáš, idem vám robiť. To neprešli ste. Vidíte? Vidíte? Kúkni sa na mňa. Vidíte to moje ruky? Kúkaj. Áno. Neprešli ste. Kamo? A ideme robiť super taneček. Typka je Ideme robiť super taneček. Typka je taká nubačka. Ježiši. Typka je taká nubačka. Ideme mať do toho skočiť, ale sakra nemôžem. Ešte máte... What? Kamo, to vyhrám, to som vyhral proste. Typka je nubačka. Ja som váš rozhodčík. Tebe. Typka je nubačka proste, to som vyhral. Na dva mama. Vamos, vyhral som. Že ešte nie, ale za chvíľu, hej. Tak si Ja dead. furt tu pri vás stojím. Lebo som guard. Ale my už nenatáčame? Natáčame, prosím ťa. Jaj, dobre, už sa zlapa, že natáčame. Týpek má byť mŕtvý. Počkaj. Áno, vyhral som. Ne, kam ideš? Ja som vyhral. Zabij toho týpka. Ja nemôžem. O nie, ty. Čau, Lana, ty si vtedy... Kámo, nechoď preč. Ty si najrýchlejšia, teraz som tu ja najrýchlejší. Nubka. Glassmaker prežil, takže pôjdem do Sky Squid možno. Kámo, ja som tam reálne videl, že... frontmana. Okay. Prečo tu je frontman, reálne? Frontman. Kámo, títo tu furt hrajú. Ukážte. Jeden z vás bude eliminovaný. Kto to bude? Čaute, brosky. Ty chceš jednu? Áno. Typek. Ja som sorry. vedel, že to bude. Vlastne? Tak v darčeku je a ideme ich dávať do PC. 6 Už play. nás je iba 6. Vamos. Ideme na glass, a.k.a. skla. Pokračujeme. Bez rozmýšľania. Pokračujeme. Kam frontman dáva darčeky. Jejda. What the hell? Kam... To nechcem mať. Ne! Bež. What? Ja vyhráte túto sprostosť. Čo tu mám robiť? Jaj, áno, sklenený most, dobre. Čo, skydol si? Áno. Ako reálne Ale ne zo schodov. Kamo, ale toto bude moja povinnosť ja zabiť, okej? Ale hen, nezomrem, lebo tu je Glassmaker. Aspoň dúfam. Glassmaker však tu si. Ukáž, budeme strieľať vám hore. To je moje dieťa. Vidíte? Že... Áno. Čo? Kde sme? Ste stále tam. Dobre, lebo... Áno, je tu Glassmaker. 403 je Glassmaker. Alebo 801? To neviem. Typek je mŕtvy. Aha, to je frontman, dobre. Ty si blbec. Zabijeme frontmana. To sa mu úplne nebude páčiť. A ja strieľam hore. Páči sa vám to, že? Chcem vás eliminovať. To čo je? To mňa to zabilo. Tak toto bude u tohto videa všetko. A takže čus, pozdrav sa. Čau. Čus.